slovenská veda je príliš zahľadená do seba, skúma najrozšírenejšie častice vo vesmíre neutrína, ktoré sú však stále veľkou neznámou. Tento rok sa stal výnimočným vedcom slovenskej vedy a získal ocenenie ESET Science Award. Fedor Šimkovič, jadrový fyzik z Fakulty matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského. Vítajte. Ďakujem. Pán Šimkovič, tak neutrino je záhada, ale predsa sa teda opýtam pre nás laikov, čo to teda je? Taká základná otázka. No, je to elementárna častica, a ktorá vznikla už na začiatku vesmíru a vzniká stále vo vesmíre. V súčasnosti máme takú, povedal by si, takú manuál pre časticovú fyziku. To je štandardný model, to je široko akceptovaný model alebo teória, lepšie povedané. A ten pravde nie je dokonalý, má svoje ohraničenia, ale v rámci toho štandardného modelu by som uvidel neutrino. Tak toto je azbuka toho štandardného modelu. Mm-hmm. Tu nám máme kvarky U a D. Tie vytvárajú protóny a neutróny, z ktorých sú tvorené jadra, de facto aj my. Áno. A tu nás sú, to sú hadrony, a tu nám máme leptóny, to je elektrón, myon a tau. Tieto ďalšie stĺpce zodpovedajú ďalším generáciám. Ale to, čo my vieme, že elektróny obiehajú v obale atomu, a jeho partner je práve neutrino. Je elektronové neutrino, to bolo prvýkrát objavené v 56. roku. Potom je myonové, to bolo v 64. roku, to bolo na reaktore, tu na urýchlovači. A tiež tau neutrino, to bolo v 2002. roku. Posledná častica, ktorá bola objavená, je ten Higgsov bozón, ktorý nám hovorí, ako vzniká hmota, ako dostávajú tieto objekty hmotu až na neutrino. Tá je v podstate výnimka. Tam máme viacej možností. Uh-huh. A tu nás sú v podstate gamma kvant. A sú ešte ďalšie interakcie, ktoré sprostredkujú interakciu medzi týmito blokmi častíc. A to sú v podstate gluon, alebo Z a V bozón. Tie boli tiež objavené v CERNE 70. rokov minulého storočia. Čiže toto je taký základ našich predstav, alebo aj potvrdených predstav. Za tým je strašne mnoho fenomenológie, dát, o tom, čo prebieha vo svete a vo vesmíre. Tak to popisujeme cez interakciu mikrosvete, cez interakciu týchto častíc. A teraz, aby sme to tak laicky povedali, čiže v tejto miestnosti teraz sú aj neutrína. Určite. Každú sekundu jedným centimetrom štvortovým vášho tela prelietáva 10 na 11 skoro neutrín. S energiou, tie, ktoré vznikajú na Slnku, to je s energiou trošku väčšou, ako je hmotnosť elektrónu. Čiže to necítime, ale teda pohybujú sa tu medzi nami. My to vôbec o tom nereflektujeme. Prelietávajú nielen cez nás, prelietávajú cez celú Zem. Tá tu tiež veľmi necíti. Ako už som to spomínal, pravdepodobnosť, že takéto kozmické neutrino interagujú s našim telom, je raz za náš život. Ale predpokladám, že si to aj tak nevšimneme. To si nevšimneme. Sú ešte aj iné. V podstate naše telo interaguje s kozmickým žiarením, ktoré je o mnoho viacej a silnejšie interaguje. Ako niekto vôbec vlastne pred tými 90. rokmi objavil neutrína? A prečo teda, keď tak málo interagujú, tak vlastne ako na to niekto prišiel? No, pred 90. rokmi bola kríza vo fyzike. Myslelo sa, že už v podstate neplatí zákon zachovania energie. Bo pri jadrovej premene častica, ktorá vyletela, elektrón, nemala tú energiu daného procesu. A bolo tam ešte také ďalšie konflikty. A tieto konflikty vysvetlil Wolfgang Pauli v tom 4. decembra 1930. Napísal list do Tübingenu, v ktorom predpovedal existentu tejto častice. A povedal, že by to nemal robiť. On ani nenapísal článok o tom. Napísal list na konferenciu. A prečo to bol len list? Lebo on si myslel, že nikto nikdy neobjaví túto časticu. Mm-hmm. Bol to v podstate výsledok jeho mysle alebo nejakých kinematických dôsledkov z fyziky častíc, čo on očakával. Ale mýlil sa ešte pri jeho živote. V 56. roku objavili danú časticu. Čo by sme sa tým skúmaním vlastne mohli neutrín, myslím, dozvedieť pre praktický život? Napríklad mňa, ktorá nie som teda teoretická fyzička, čo pre praktický život by neutrína mohli vlastne, aké otázky zodpovedať? Prakticky myslíte priamo aplikácie, alebo tým, že chcete poznať, čo sa deje vo vesmíre, tak je tam viacero tých aspektov. Tak čo sa týka neutrínov,
je záhada. A je to kľúčová častica pre pochopenie to, čo sa deje vo vesmíre, sa dialo aj deje. Čo sa deje vo hviezdách, alebo v ďalekom vesmíre, pri vysokoenergetických procesoch, ako môžem napríklad zrážky čiernych diel alebo neutrinových hviezd a tak ďalej. Čiže máme neutrina vo veľkom diapazone energií. A kľúčovú úlohu napríklad, čo sa týka vzniku toho vesmíru, je problém, prečo máme viacej hmoty ako antihmoty vo vesmíre. A predpoklad sa na začiatku bola malý rozdiel medzi hmotou a antihmotou, veľmi skutočne minimálny. A k tomu, aby sme ešte mohli vysvetliť tú dominanciu hmoty, potrebujeme ešte narušenie určitých symetrií, tzv. Nábojových a priestorových. A toto je možné aj pomocou neutrín. Je to pre vás vzrušujúce skúmať tie neutrína? Lebo veľa vecí už je objavených, veľa vecí už vieme. Veľa vecí stále nie, samozrejme, vo vede. Ale je to teda vzrušujúce stále objavovať takéto niečo, o čom vieme naozaj málo? Lebo vlastne, ako som si prečítala, tak ešte nepoznáme ani hmotnosť neutrína za 90 rokov. Áno. Čiže je to skutočne záhada. A tieto fundamentálne vlastnosti neutrín sú principálne pre pochopenie vesmíru. A trvá to už veľmi dlho. Ale problém v tom, že tá hmotnosť neutrína je veľmi malá. Predtým sa predpokladalo, že dokonca hmotnosť neutrína je nulová v rámci toho štandardného modelu. A mnohí boli s tým šťastní, spokojní. Ale vznikli také merania napríklad zväzkov neutrín zo Slnka, kde sú jadrové reakcie, v dôsledku čoho máme ten prúd neutrín zo Slnka. A zistilo sa, že v tých modeloch Slnka, ktoré vás tam robil John Bachkol, tak jeho predpovede nesedia s tým, čo nameral jeho kolega Ray Davis. V podzemnom laboratórii, hlboko museli ísť do podzemnej laboratórii. To je jeden z najkrajších experimentov, lebo on použil, aby videl tento signál, obrovské množstvo čistacieho prostriedku. Môže si pamätať, ešte v minulosti sa používal tetrachloretylén. Tým, že tam veľa chloru, a on hľadal prechod z chloru na argón, a tým, že argón je Nobel gas alebo vzácny plyn, tak vedel to odseparovať pár tých atomov argónu z toho obrovského kontejnera, kde mali tisícky tón toho tetrachloretylénu do susedného detektoru. A tento, lebo ten argón sa rozpadal s počasom rozpadu 2 mesiacov, tak vedel zaregistrovať tieto signály. Čiže nevidíme priamo neutrino, vidíme dôsledky jeho reakcií v samotnom detektore. Uh-huh. Ja som si prečítala, že teda vy skúmate neutrina teraz aj na jazere Bajkal. Ako to tam vyzerá? Skúste nám to tak popísať, že čo sa tam vlastne deje na tom Bajkale? Predpokladám, že je tam zima teda. Tak toto je ten jeden taký snímok, čo tam sa deje. Tak my budujeme detektory. Samotné detekčné prostredie je voda. Voda Bajkala. Uh-huh. A keď tam priletí neutrino z vesmíru, tak oni priletajú nielen z vesmíru, ale aj z našej atmosféry, odkiaľ vznikajú. Ale tento detektor je konštruovaný tak, že chceme vidieť signál od vysokoenergetických neutrinov z vesmíru. Čiže s energiami 1000-krát alebo 10 000-krát väčšími, ako sú tie na urýchlovači v CERNE. Uh-huh. A keď tam príde tá častica, ona môže aj mimo detektora vytvorí napríklad pri neutrino-elektronové, tak vytvorí elektrón alebo ďalšie tam častice v tej reakcii a tie pri šírení sa tým prostredím, tou vodou, vytvárajú svetlo. Takže pomocou Cherenkovského žiarenia, ktoré umožňujú určiť, odkiaľ prišiel to neutrino. A podľa množstva zaregistrovaného svetla určiť, aké malo energiu. Bez tej vody by to nešlo? Bez tej vody by to nešlo. To je. Lebo tá reakcia vzniká na protóne. Taká základná reakcia beta rozpevy, keď neutrón sa rozpevie na protón a vznikne elektrón a antineutrino. Ale to môžeme prehodiť. Na začiatku dať neutrino. Neutrón ide na protón a vznikne neutrón a pozitrón. Vy tam teda idete dosť do veľkej hĺbky. O akej hĺbke sa teda rozprávame? Čiže hĺbka samotná, my sme umiestnení tu na juhu Bajkala. A tu je naša báza, to je tá nová budova, tam je veľa historických ešte budov. A sme 4 km od pobrežia a spúšťame tie optické moduly, ktoré lapajú to svetlo do hĺbky asi 1,5 km. A to sú v podstate na lanách upevnené optické moduly, vzájomne prepojené káblami. A tie vytvárajú zhluk tzv. Stringov, čiže máme 8 lán, jeden v strede a 7 po kruhu. To vytvára jeden klaster. A teraz tam máme už tých klasterov 7.
Pravda, to ešte ďalej chceme rozširovať, aby sme vedeli zaregistrovať viacej neutrín a s vyššou energiou. A samotná inštalácia prebieha v zime, keď jazero je zamrznuté. Je tam približne metrová vrstva ľadu, po ktorej môžu prejsť aj v tank. Je to kvôli manipuláciám, že je vám to pohodlne, že môžete chodiť po tej hladine, alebo dáva to nejaký zmysel aj tými teplotami? No, teplotami nie. Dáva to zmysel v tým, že je to lacné. Lebo sú ešte iné neutrinové teleskopy, každý má výhodu a nevýhodu. Napríklad v Stredozemnom mori sa buduje KM3NET, neutrinový teleskop, a tam na to potrebujú ponorku. A to je veľmi drahé. Hej. Uh-huh. A my tam prídeme, všetko rozložíme sa na povrchu jazera. Zimná expedícia je od polovici februára do polovici apríla. A priamo z toho povrchu, kde si môžeme rozložiť všetko, čo potrebujeme, aj priviesť. Napríklad tu naproti 40 km máme bázu, tam je mesto Bajkalsk. A tadiaľ nám vozia všetky tie optické moduly, ktoré sú tam uskladnené, všetky ostatných materiál. Mm. Ale my bývame tu na tej základni. Je to trošku idylické, hlavne tá príroda je nádherná. No to som sa práve chcela spýtať, že v čom je iné robiť ten výskum v nejakom labáku alebo v kancelárii, a v čom je iné chodiť takto na Bajkal? No, obidve majú svoje čaropo a to, čo chcete objaviť, keď vás hlavne zaujíma, čo chcete získať, ale tu je ten skutočný bonus, tá príroda, a je to skutočne fantastické, keď na jednej strane zapadá slnko úplne do červená, na druhej strane máte ešte už svieti mesiac, tak je to pekné prostredie, takže chodíme tam radi. Boli ste aj teraz počas prvej vlny koronavírusu? Lebo to, ten dátum, hej, ktorý ste hovorili, bolo akurát, keď bola prvá vlna? Áno, ale ja som tam nebol na celé obdobie. Ja som tam bol len na obdobie 2 týždňov. Ale môj kolega Rastislav Dvornický, on tam už chodí pravidelne na 3 mesiace. Uh-huh. Tam predpokladám, že korona asi úplne na odlahlom mieste. Tedy to začalo. Ja som tam bol a kvôli tomu som de facto potom musel zostať ešte, lebo som medzianom musel v Dubne. A som až do augusta trčal v Dubne, kým bolo možné sa vrátiť. Jasné, letiska boli zatvorené. Ja som si pozerala, že vy máte medzinárodný tím mladých vedcov. V čom sú mladí vedci? Možno tí konkrétne vaši iní ako vaša generácia. Vidíte tam nejaký posun, nejaký rozdiel? No, je tam určitý rozdiel. Ako ten postavenie vedy, možno aj dneska je trochu iné. Oni mi predstavujú viacej iných možností. Aj čo sa týka, keď už robia tú vedu, je pre nich viacej otvorený ten medzinárodný priestor. Takže myslím si, že ale ľahké to tiež nemajú. Povedia si všeobecne, k tomu sa tiež ešte dostaneme. Čiže ale takto, jednak trpeli sme, obdobie sme mali menej študentov. Čiže aj tým bolo úplne, koľko sa študentov, koľko sa zaujímalo o vedu alebo išlo do doktorantúry. Tak ale táto situácia sa zlepšuje. Hej. Ja som si teda pozerala, že kto je v tom vašom týme. A ak som správne rátala, ale opravte ma, ak nie, tak ho máte dokonca aj genderovo vyvážený, že 3 muži, 3 ženy. Pozerala som správne? Áno, áno. Je to náhoda, alebo je to niečo, čo... Je to náhoda. A som veľmi rád, lebo sú veľmi dve šikovné študentky. Ich dotiahol môj doktorant, ktorý ich zobral najprv ako bakalárky, Lukáš Fajt. A potom, čo veľmi ako oceňujem, naša fakulta začala vypisovať miesta pre postdoky, postgraduálny pobyt. A práve sa mi prihlásila z Indie jedna dievčina, veľmi šikovná, a s ňou teraz spolupracujeme. Už je tu 2. rok. Čo by ste povedali ľuďom, ktorí hovoria, že ženy nie sú dobré vedkyne? Tak sú zaujatí. To nie je pravda, hej. Máte dobré skúsenosti? Áno, hej. Ja som si pozerala, že vy ste pre denník sme povedali, že slovenská veda je zahladená do seba. Čo to presne znamená? V akom slova zmysle? Ja si myslím, že je to... Tá komunita sa príliš pozná a v podstate chýba nám to ten taký medzinárodná odozva. A veľmi oceňujem, že napríklad na akadémie išli to cestou toho medzinárodného auditu, ktorý ukázal v podstate, ako sme na tom de facto. Nielen ako si my myslíme, ako sme prezentovaní v spoločnosti, ale ako nás vidia zvonku. A že čo robíme dobre, čo robíme zle. A bol by som veľmi rád, ak by podobný audit sa uskutočil aj pre univerzity. Uh-huh. A čo robíme podľa vás zle? Čo robíme zle?
neviem, nakoľko byť kritický, ale ja môžem dávať návrhy. Viete, ako to, čo vám všetko hovorím, to sú moje skúsenosti. Alebo skúsenosti, ktoré som získal na univerzite v Nemecku, v Tübingene, pravda aj v druhých univerzitách, bol som v mnohých vedeckých ústavoch po celom svete, od Číny, Japonska, Ameriky a tak ďalej. Alebo veľa skúseností mám práve s tou medzinárodnou ústavou v Dubne, ako aj s ústavou v Prahe. Takže to je len taká jedno sklíčko do mozaiky tých názorov, ktoré by bolo dobre po prípade ďalej rozvíjať. A ja si myslím, že je tu generačný problém. Chýbajú kvalitný, chýba to prepojenie ďalej. Ja nevidím u mnohých mladých ľudí i snahu von. A ja by som bol za to, aby že je potrebné, aby tí mladí ľudia išli von, nazberali skúsenosti, nazberali kontakty, ktoré sú na nich zaplatené a zapojili sa do akého kvalitného výskumu vonku. A potom, keď my im vytvoríme tie podmienky, aby sa mohli vrátiť a tu na to rozvíjať. A to je cesta, a toto by sa mohlo podporiť napríklad formou vytvárania pozícií mladých profesorov. Nie je to nič nového, táto stratégia existuje. Napríklad v Nemecku chcú mať elitné univerzity, tam je konkurs na elitné univerzity každý, myslím, že 5 rokov. Tie, ktoré sa vyberú, je ich zo pár, tak tie svoje dodatočné financovanie, z toho môžu vytvárať miesta pre mladých profesorov. Mm-hmm. Ale ten rozdiel u nás je na vysokých školách v tom, že my máme titul profesor, máme miesta profesorov. Tam, keď dajú miesto profesora, tak k tomu ten profesor dostane aj zo pár ľudí, ktorí si môže zobrať do týmu a rozvíjať daný smer, ktorí môžu pri ňom vedecky rásť a isto ďalej. Čiže ja by som bol za to vytvárať takéto týmy, lebo keď máme tým, je to taký koherentný výsledok a ten koherentný výsledok obyčajne je mnoho silnejší, ako je to jednotlivec. Veľa sa teraz diskutuje o tom, a je to jeden aj z návrhov rektorov, že Univerzita Komenského STU, ale aj technické smery v Košiciach a Slovenská akadémia vied by sa spojili do akého jedného veľkého celku, ktorý by bol kvalitnejší, konkurenčnejšie schopný vlastne v rámci toho rebríčku univerzít, že by sme sa mohli dostať do prvej 500-ky, lepšie by sa čerpali aj peniaze na výskum, že vraj by to teda mohlo priniesť aj kvalitných vyučujúcich študentov. Máte pocit, že toto by bola dobrá cesta? Tak ja si myslím, určite nie. Viete, ako toto je také umelé vytváranie niečoho len kvôli tomu, aby sme si zlepšili štatistiku. To nie je jedna, že my niekde vytvoríme nejakú kvalitu. To v podstate len zmeníme trochu štatistiku. Ja si myslím, že keby ste niečím takým začali v Prahe a navrhovať by sa zlúčila Karlova univerzita napríklad s univerzitou technickou, České technické učenie, tak okamžite by si sa dostali, by vás odsudzovali. Hej? Mm-hmm. Čiže toto nie, ale tú kvalitu musíme získavať. A tú kvalitu môžeme získavať jedna v konkurencii. Ja by som za to bol, aby skutočne tie miesta, ktoré sa budú vypisovať, alebo boli otvorené aj pre veľmi šikovných ľudí z tretieho sveta, ktorí skutočne môžu obohatiť, alebo priniesť nejaké know-how, nejakú expertízu a niečo šikovné urobiť. Čiže my potrebujeme tú konkurenciu a možno by bolo stalo za to porozmýšľať, že nie zlúčenie, ale vytvoriť nejakú novú univerzitu. A novú univerzitu na zelenej lúke, práve len ktorá by bola stávaná len na tých mladých profesoroch. A to, keď niekto počuje na Slovensku nová univerzita, tak už má väčšinou chlpy postavené, pretože máme tu strašne veľa vysokých škôl a veľmi nízku kvalitu, hlavne viacere, teda už sú naozaj rozdávajú tituly a máme tu všelijaké kauzy. Čiže takúto asi nemáte na mysli, predpokladám. Nie, ja ešte už som to spomenul predtým, čiže tie univerzity naše potrebujú medzinárodný audit. Tí by rozhodli, čo stojí za to, čo máme zatvoriť. Tým by sa ušetrili prostriedky. A vytvorilo sa niečo, čo je zadefinované, že potrebujeme v našej spoločnosti, potrebujeme rozvíjať dané smery, nemáme na to súčasné kapacity. A tam by sa vypísali miesta, zobrali sa z celého sveta tí nejakí šikovní mladí ľudia, a ktorí by to rozvíjali, dali im vedecké týmy, aby sa to rozbehlo. Mne sa to javí ako, viete,
takto vznikali univerzity v 60. rokoch, aj u nás vznikali mnoho univerzity, ale aj v Nemecku 60. rokov, u nás tých 90. rokov a tak ďalej. Ale stále je pocit, alebo je žiadaná tá kvalita. Mm-hmm. Ak by tá kvalita prišla, alebo bola zabezpečená samotnou logistikou, alebo tými pravidlami, alebo tým výborom, tou konkurenciou, tak určite by to malo význam. Máte pocit, že veda zažíva teraz počas pandémie koronavírusu nejakú obrodu? Že ľudia viacej začali sledovať vedcov, viacej im začali dôverovať, viacej si začali možno vážiť? No, toto si všimol už Kip Thorne, predseda tej komisie, medzinárodnej komisie nabité skutočne osobnosťami, ktorá rozhodovala o tom ESETE. To sa skutočne podarilo, táto komisia ESETu. ESET Science Award, hej, to je veľmi dobrý moment. On už vtedy sám spomenul, že v podstate u nás počúvajú politici vedcov. Aspoň sa to mení v tom zmysle, že začali sme nosiť rúška, takéto sme tú prvú vrnu sme nejakým spôsobom zvládli. A teraz sme tiež videli, napríklad pani prezidentka sa radí s vedcami a ľudia chcú počúvať vedcov a ich názor. A je jasné, že tieto problémy v súčasnosti alebo tých krízových situácií môžeme vyriešiť len pomocou vedy. Videli sme, že viacerí sa stali možno aj hviezdami, že sú teraz viacej na vyslení. Nie je to ale aj to, že trochu by viac vedci mohli komunikovať s verejnosťou, že by nemali byť zatvorení len v tých labákoch a robiť si síce krásne, ale teda svoje vlastné projekty, ale že by mali viacej komunikovať aj s verejnosťou? To tiež, a o to sa aj snažíme. V podstate aj na tých univerzitách snažíme sa viacej hlavne osloviť tie gymnázie, alebo aby ľudia išli študovať a sa zapájali do vedy. A tá prezentácia toho výskumu by mohla byť, ale ešte jeden z tých problémov našej vedy, keď sa k tomu vrátim späť, je určite aj to financovanie. Čiže keď napríklad v našich grantových agentúrach prejde len, neviem koľko, 10% veľmi dobrých projektov, tak je to nedostatočné. Hej? Čiže to je jasne poukazujem nedostatočné financovanie. Ja si myslím, že aspoň tých 30% z tých podaných žiadostí by malo určite prejsť. A sú to fakt mnohé kvalitné, nedostali financovanie. A my musíme tú našu vedu trošku zohriať. A môžeme ju zohriať tými aktivitami. A tie aktivity bez toho financovania nemáme. Rozumiem. Jedna vec je ale tá obroda vedy počas pandémie. A druhá vec je, že časť ľudí práve naopak verí šialeným konšpiráciám. Ako sa pozeráte na to, že časť populácie a dokonca až tretina učiteľov na základných školách verí, že napríklad vakcinácia je príprava na čipovanie a rôzne iné šialené teórie? Tak ja sa priznám, že ja nie som na Facebooku, ku mňa sa tie hoaxy veľmi nedostávajú. Ja to ako sprostredkovanie ceste, keď sa to okomentuje, sa k tomu dostávam, tak neviem konkrétne, čo bolo povedané a ako. Ale to je úplne prirodzené, že v takej krízovej dobe vznikajú takéto javy. To bolo aj predtým. Zoberte si napríklad v 10. rokoch, v ktorých som bol tu medzinárodnou ústavom v Dubne, tak tam boli napríklad vystúpenia Kašpirovského, ktorý cez televíziu liečil milióny ľudí a ľudia tomu verili. Hej. Čiže ľudia sú hlavne v tých krízových obdobiach nachylní uveriť aj mnohým nepravdám, i keď takéto veci sa dajú v podstate jednoducho vedecky vylúčiť. Hej. Keď postavíte vedca pre takýto problém, tak on vám nájde mnoho otázok, ktoré alebo aj konsekvencií, ktoré vylúčujú v podstate tie hoaxy. Napríklad čipy vo vakcínach. Áno. Záverečná otázka. Získali ste teda teraz ocenenie výnimočného vedca slovenskej vedy. Máte naozaj krásne projekty. Čo by ste tak chceli za najbližších 10 rokov dosiahnuť? Niektorí pri skúmaní neutrín majú Nobelové ceny. Toto je cesta? Viete čo? S tými Nobelovými cenami tam boli 4 za neutrina. Určite budú aj ďalšie, lebo sú to fundamentálne problémy. A som by povedal také 3 problémy, ktoré s tým súvisia. Možno, že aj tie 3 experimenty, do ktorých sme začali, majú potenciál získať tú Nobelovú cenu, ale my v nich nehráme dôležitú úlohu, lebo my ani sa veľmi nezúčastníme toho financovania. To samotné buď, keď sme v tom medzinárodnom ústave, ten Bajkal, tak nefinancovaný z prostriedkov celého ústavu. Mm-hmm. Keď sme v experimente Juno, ktorý skúma neutrónové oscilácie, tak to je hlavne Číňania to financujú, ale potrebujú naše expertízy. Hej? Mm-hmm. Alebo keď sme v tom podzemnom laboratóriu Modan, tak tam je, keď sa objaví ten proces bez neutrónového beta rozpadu, tak za to bude Nobelová cena, to rozhodne. Tak
tam tiež prispievame, ale len čiastočne. Čiže toto je otázka tých objavov teraz hlavne, povedal by som, v rámci tých experimentov bude. A pravda, že na začiatku boli aké myšlienky. Mnohým tom vyšlo, prišli k týmto povedomstvom fenoménom na základe matematiky alebo matematických rovníc. Aj tá možnosť toho bezneutrónu dvojitého beta rozpadu, to vyšlo z matematických rovníc. Ľudia to predpovedali, ale ešte niekedy v 37. roku. Mm-hmm. Čiže toto sa ťahá v neutrinovej fyzike strašne dlho, je to dlhé obdobie. A čo ja by som chcel, tak ja mám stále takú, ja som blízko experimentu a snažím sa využiť všetky dáta, ktoré sa tam získajú. A ľudia obyčajne myslia jedným smerom a ja by som skúmam to využiť na iné také efekty, na skúmenie iných vecí zaujímavých a tie môžu priniesť niečo neočakávané. Tak chcel by som niečo neočakávané nájsť aj so svojimi mladými kolegami. No a bol by som rád, keby sa mi podarilo vybudovať úspešný vedecký tím na našej fakulte v rámci neutrinovej fyziky, pretože teraz je skutočne boom neutrinovej fyziky po celom svete. Tým, že je to aj naháňanie to bez neutrinového dvojitého beta rozpadu, tam Čína postavila obrovské najhlbšie podzemné laboratórium vo svete. V Japonsku sú tie podzemné laboratória. V Amerike sú, všetci budujú tieto experimenty, alebo už je teraz sa ukáže, že by sme mohli blízko objavu. I keď kto vie, ono, že ona ani neexistuje. No, je to, viete, a to sú experimenty rádovo teraz okolo koľko 100 miliónov eur, hej? Čiže nie je to nič lacného a to môžu pripravené bohaté štáty a v rámci veľkých medzinárodných kolaborácií. No ale ja zostávam ešte pri tom, že moja hlavná téma ja som teoretický fyzik, čiže využívam ten aparát teórie pola alebo časticovej jadrovej fyziky na skúmanie všetkých tých procesov, lebo tie fundamentálne vlastnosti neutrín môžeme určiť len pomocou atomového jadra, čo je skutočne laboratórium na štúdium takýchto vlastností alebo aj interakcií. Je to niečo unikátne. Tak držíme vám palce, aby ste našli aj ten neočakávaný objav. Držíme vám palce a gratulujeme ešte aj teraz k oceneniu SCN. Dnes bol Fedor Šimkovic, jadrový fyzik z Fakulty matematiky a fyziky a informatiky Univerzity Komenského. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne.